Príjemný dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, srdečne vás vítam na konferencii z Európy do regiónov, ktorú zorganizovali Samosprávne kraje Slovenska, alebo teda SK8. A tohtoročnou témou je Ako eurofondy menia Slovensko. V rámci dnešného dňa tu v PKO Čierny orol v Prešove nás čakajú zaujímavé diskusie. Srdečne vás pozývam navštíviť aj prezentačné stánky jednotlivých samosprávnych krajov. A samozrejme pre všetkých účastníkov, pre všetkých vás je pripravené aj občerstvenie v salóniku po ľavej strane, čiže dostanete sa tam tými strednými dverami. Pevne verím, že dnes nás čaká predovšetkým príjemný deň, plný dôležitých, zaujímavých a hlavne inšpiratívnych informácií. A preto mi v tejto chvíli dovoľte o oficiálne otvorenie konferencie poprosiť predsedu Prešovského samosprávneho kraja, pána Milana Majerského. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, všetci tí, ktorí ste merali cestu do Prešova, dovolte mi, aby som vás privítal tu v sále Čierneho orla, v Prešove, v krajskom meste. Budeme sa baviť o kohéznej politike, budeme sa baviť o eurofondoch, ktoré sú pre nás, s ktorými sa ťažko žije, ale život bez nich by sme si už asi ani nevedeli predstaviť. Nájsť nejakú primeranú mieru dobrého a efektívneho čerpania eurofondov bude zložité, zvlášť preto, že sa nachádzame v polovičke programového obdobia a stále sme iba na 3% vyčerpaných zdrojov. A určite aj v týchto paneloch, ktoré teraz budeme mať a budú nasledovať, budeme o tom živo diskutovať a vymieňať si názory. Každá jedna dobrá vec, ktorá je zaplatená z cudzích zdrojov a slúži pre dobro občanov v našich regiónoch, mestách a obciach, je tým dobrým počinom tých, ktorí máme zodpovednosť v rukách. Pevne verím, že aj dnešná konferencia nám dá tie dobré návody a vodítka, ako s týmito eurofondami nakladať, ako ich vyčerpať, ako posunúť tú účelnosť pre tých, ktorí sú nám zverení. To znamená občania našich miest, obcí a regiónov. Vítajte v Prešove. Ďakujem veľmi pekne. Pán predseda, vás poprosím, aby ste rovno zostali tu, pretože ste aj účastníkom prvej panelovej diskusie, ktorú v zásade môžeme začať. Jej témou je eurofondy ako nástroj na vyrovnávanie regionálnych rozdielov a ako spolurečníkov, spoludiskutujúcich si sem prizývam aj pána Tomáša Kobelu z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Ak dovolíte, tak budem pri vás používať skratku MIRI, keďže je to dlhý názov. Dobrý deň, vitajte, nech sa páči. Diskutovať spolu s nami bude aj pán Alexander Duleba zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Dobrý deň, pán Duleba. Nech sa páči, poďte sa pripojiť. A štvoricu diskutérov doplní pán Branislav Zacharides, primátor Vrútok a zároveň člen výboru regiónov Európskej únie. Dobrý deň aj vám. Páni, ešte raz vitajte, nech sa páči, usaďte sa. Každý z vás má predloženú ruku, teda mikrofón, aby nás bolo dobre počuť. Takže eurofondy ako nástroj na vyrovnávanie regionálnych rozdielov je téma prvej panelovej diskusie. Jedným z hlavných cieľov eurofondov je teda podpora vyváženého regionálneho rozvoja, odstraňovanie rozdielov medzi jednotlivými časťami Slovenska. Napriek značným investíciám tieto rozdiely stále existujú, či už v infraštruktúre, dostupnosti služieb, zamestnanosti. Pán Kobela, asi prvá otázka na vás. Aká je situácia v súčasnosti? Ako sa nám darí tieto regionálne rozdiely znižovať prostredníctvom čerpania eurofondov? Je ma počuť? Dobrý deň, prajem. Tak ja by som možno na úvod len tak zhrnul, že vlastne kohézna politika je jedným z hlavných pilierov Európskej únie a v podstate aj jednotného trhu, ktorý v podstate vytvára, alebo teda zavádza také 4 základné slobody voľného pohybu osôb, tovarov, služieb a kapitálu. No a preto, aby sme v podstate zamedzili tomu, že
obyvateľe Európskej únie sa začnú presúvať v podstate z východného na západné kút Európskej únie, alebo teda prípadne z juhu na sever, tak existuje kohézna politika, ktorá vlastne má vytvoriť podmienky pre obyvateľov a prekonávať vlastne nejaké tie bariéry a zabezpečiť rozvoj regiónov tak, aby mohli občania ostať vlastne v mieste, kde sa narodili. Tak ako to aj Enrico Letta vo svojej správe o fungovaní jednotného trhu zadefinoval ako freedom to stay. Takže to je vlastne taká kľúčová funkcia kohéznej politiky. A keď sa na to pozrieme vlastne od vstupu Slovenska do Európskej únie, tak vlastne od toho roku 2004 životná úroveň na Slovensku výrazne rástla, ten ekonomický rast bol značný, sme sa v podstate posunuli z 52% priemeru HDP na 80% v rámci Európskej únie, na Slovensku je to 78%. A rovnako tak miera nezamestnanosti klesla z 13 na 4%, takže vlastne tam badať markantný progres. Rovnako tak vlastne 9. kohézna správa Európskej komisie hovorí o tom, že podľa nejakých makroekonomických modelov kohézna politika do roku 2030 zvýši HDP EÚ o 0,9%. V prípade Slovenska to môže byť dokonca až o 6% oproti rastu bez kohéznej politiky. Takže tam sú vlastne, môžeme badať výrazné benefity kohéznej politiky pre Slovensko. Keď sa ale pozrieme v podstate na situáciu v rámci Slovenska, teda medzi jednotlivými regiónmi, tak síce áno, platí, že opäť 9. kohézna správa hovorí o tom, že dopad intervencií kohéznej politiky na Slovensko za posledné 2 programové obdobia bol na znižovanie regionálnych rozdielov bol na Slovensku 6. najvyšší v rámci EÚ. A teda tie rozdiely medzi jednotlivými regiónmi, teda predovšetkým medzi Bratislavou a menej rozvinutými regiónmi, sú stále pomerne veľké. A síce teda od roku 2012 je tam vidno približovanie sa jednotlivých krajov k Bratislave. Najvýraznejšie v Banskobystrickom kraji je to zhruba 10%, Košickom 9%, Žilinskom 8%. Naopak najnižšie približovanie je v Prešovskom kraji 6% a v Nitrianskom necelých 5%. No a síce teda tento progres tam badať, ale stále, ako keby keď si porovnáme HDP jednotlivých krajov v porovnaní s Bratislavou, tak sú tam veľké rozdiely. Jediným v podstate krajom, ktorý prekonáva 50% HDP Bratislavy je Trnavský kraj s 52%. Všetky ostatné kraje sú v podstate pod 50%, dokonca Banskobystrický iba 39% HDP Bratislavského kraja a Prešovský 30%. Takže napriek tomu, že tam vidno progres za poslednú dekádu zhruba, tak tie rozdiely sú stále veľké a teda je na čom pracovať. Ono vlastne hovoríme medzi tými výraznými rozdielmi medzi východom a západom Slovenska, ale aj samostatné regióny v rámci východu majú výrazné rozdiely. Ako je to pán Majerský v Prešovskom samosprávnom kraji? Tak tie čísla sú naozaj zaujímavým takým vodítkom a nastolením aj na predmet diskusie, aby zareagovali aj tí, ktorí sú tu v publiku. My keď sme vstupovali do Európskej únie, tak sme očakávali, že ten rozdiel medzi východom a západom Slovenska sa eurofondami vyrovná. A nastal presne opačný efekt. Bratislavský kraj, vtedy, keď sme vstupovali do únie, bol v HDP na obyvateľa oproti Prešovskému samosprávnemu kraju zhruba 9600 eur popredu. Rozdiel teda. Dnes to nie je vyrovnané, ale ten rozdiel sa prehlbil. Dnes to je okolo 30 000 eur v rozdiele HDP na obyvateľa, čiže eurofondy nastolili niečo iné. Mnohé ďalšie čísla vplývajú na to, prečo to tak je. Nie sú to iba eurofondy, aby sme si naliali čistého vína. Je to aj prerozdelenie podielových daní. Pred časom, 5 rokov dozadu, to bolo na Bratislavský kraj až 1,35 koeficient, na Prešovský kraj okolo 0,9. Dnes to je tak, že koeficient výberu podielových daní je 0,95 v Prešovskom kraji a 1,25 na Bratislavský kraj. Čiže my zbytočne sa snažíme a beháme a robíme, čo môžeme, keď to mám takto do športovej terminológie, keď nám niekto sype piesok do ložiska. Že oni majú lepšie podmienky. Viete, keď má niekto kvalitnejšie podmienky, lepšie prostredie, lepšie východzie pozície, tak jasné, že bude pred vami.
Jasne, že ho nedobehnete. Môžete sa snažiť, koľko chcete. Ďalší negatívny vplyv, ktorý tu máme, a je to na druhej strane aj výzva, je MRK, alebo rómska komunita, marginalizovaná rómska komunita. Až 40% Rómov žije z celého Slovenska žije v Prešovskom samosprávnom kraji. Darmo, môžeme robiť, čo chceme. My ten náskok Bratislavy nedobehneme nikdy, keď bude politika nastavená takto. Eurofondy, vždy všetky východzie pozície sú v prospech Bratislavského kraja. A Bratislavčania, mám vás rádi, keď ste tu. Ja aj manželku mám z Bratislavy, že by ste to nebrali, že to je osobné. Jednoducho, pozičné stanovisko musí byť rovnaké pre všetkých. Nemôžu byť jedni zvýhodňovaní a druhým sa sťaží to prostredie. Vy potom sa nečudujte, že celé Slovensko chodí bývať do Bratislavy, lebo sú tam lepšie pracovné možnosti. Vy potom nestíhate budovať kanalizácie, vodovody, škôlky, školy, nemáte kde uskladniť tie auta, ktoré nemajú kde parkovať, máte stále zápchy na cestách, lebo keď všetko Slovensko sa presťahuje do Bratislavy, tak ono to jednoducho nebude fungovať. Treba to proporčne rozdeliť. Všetky investície mali byť za celých 35 rokov, čo sme v slobode, rozdeľované proporčne na celé Slovensko. Aký veľký významný investor prišiel do Prešovského samosprávneho kraja, kde je najnižšie HDP na obyvateľa, kde je najvyššia nezamestnanosť? Žiaden veľký významný investor neprišiel. Prišlo niekoľko malých, alebo sa sprivatizovali podniky, ktoré boli a pretransformovali sa do súkromných rúk, ale veľké investície do Prešovského kraja neprišli. Ja som rád, že sme tu. Kraj je krásny, má svoje hodnoty, aj prírodné, aj kultúrne. Tá najväčšia hodnota sú ľudia, ale žiaľ, nie je tu toľko pracovných príležitostí, aby sme mohli rásť. A ešte aj to prostredie prerozdelenia, a keď už mám hovoriť o eurofondoch, je také, že, a možno to bude samostatná otázka, takže radšej potom. Poďme sa teda pozrieť na to. Vy ste jasne zadefinovali tie problémy, ktoré majú tie menej rozvinuté regióny. Dokážeme ich dostatočne jasne tlmočiť na pôde Európskej únie pri zostavovaní víziev? Pán Zacharides, ako člen výboru regiónov Európskej únie. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, či mám počuť. Myslím, že vás pán zvukár vyťahne, že ste zapnutí. Myslím si, že Európska únia má zmapované Slovensko dobre. Európska únia pozná rozdiely medzi regiónmi a dovolím si povedať, že pri všetkých komunikáciách s Európskou komisiou, či na výbore regiónov, či na pôde monitorovacieho výboru pre program Slovensko a iných fórach, skôr môžeme cítiť my z regiónov mimo bratislavských podporu k tomu, aby nastavenie čerpania bolo zamerané na tú primárnu úlohu kohéznej politiky, ktorou je vyrovnávanie regionálnych rozdielov. My si musíme uvedomiť, že z akých financií vlastne je kohézna politika financovaná. No však sú to príspevky štátov do spoločného budžetu. A čo sú to tie príspevky? To sú vybrané dane z tých území. To znamená, že to je tá pridaná hodnota, ktorú dokáže silnejšie vygenerovať ten silnejší región, ale vygeneruje v podobe daní preto, aby sa potom dokázalo reagovať na tie veci, na ktoré sa tým bežným trhovým mechanizmom reagovať nedá. Skutočne na toto kohézna politika je problém Slovenskej republiky a nielen Slovenskej republiky, viacerých členských štátov, ktoré teda vstúpili v tom čase ako my, je, že my cez eurofondy nahrádzame bežný kapitál, ktorý by sme bežne mali mať na prevádzku, správu a údržbu tých oblastí, ktoré ako samosprávy máme na starosti. My by sme nemali naháňať eurofondy na to, aby sme opravili cestu. My by sme nemali naháňať eurofondy na to, aby nám do školy netieklo a aby sme vymýšľali, že ideme robiť vegetatívnu strechu, lebo vieme, že na takú zelenú strechu vieme dostať eurofondy. Toto sú peniaze, ktoré nakoniec až tak veľmi nepomôžu tomu, aby sa ten región znútra naštartoval, aby sa našiel nejaký jeho vnútorný potenciál, ktorý zrazu vystrelí ten región, posunie ho desi bližšie k tomu, v našom prípade Bratislavskému kraju, alebo teda tomu širšiemu územiu okolo hlavného mesta Bratislavy. Ale je pravda, že
musíme tým pádom, že to je tak, ako je, musíme dať za pravdu aj samosprávam, ktoré sa nachádzajú v Bratislavskom kraji, ktoré povedia, no to je síce pekné, že u nás tie veľké firmy sídlia, že u nás generujú pridanú hodnotu, že u nás zamestnávajú ľudí aj teda s dobrými príjmami, ale čo my, samosprávy, ktoré tu sme, z toho máme, lebo však systém prerozdeľovania daní je, aký je, postavený na dane z príjmov fyzických osôb a počte obyvateľov, v princípe potom je tam x kritérií. No, majú pravdu. Ja žiaľ, logicky, keďže som primátor zo stredného Slovenska, zo Žilinského kraja, skôr sa na to pozerám optikou pána župana a myslím si, že tie eurofondy, keby veci boli tak, ako byť majú a keby skutočne boli tou pridanou hodnotou, tak by mali slúžiť skutočne na to, aby sme v tých regiónoch, kde potrebujeme povzbudiť, potlačiť, nájsť a podporiť to, čo je dobre v tom danom regióne, aby vytváralo hodnoty, tak aby tie eurofondy išli na to. Toto, žiaľ, nie je slovenská realita a to mi dajú, žiaľ, za pravdu určite aj tu prítomní zástupcovia samospráv, ktoré vedia, ako sa nám vôbec momentálne v týchto posledných rokoch darí robiť aký taký rozvoj v tých našich mestách a obciach. Ďakujem pekne. Áno, čiže načrtnuté problémy sú skôr na diskusiu na iné fórum, pre rozdeľovanie daní a podobne. Ale vráťme sa teda k tým eurofondom, ktoré nám v značnej miere napomáhajú a suplujú teda tie financie, ktoré tie samosprávy nemajú. Pán Duleba, vy stojíte za projektom, alebo robili ste projekt zlepšenie európskej spolupráce vyšších územných celkov, kde ste porovnávali slovenské vyššie územné celky aj s tými zahraničnými. Čo teda priniesol tento výskum? Vieme sa v určitých oblastiach inšpirovať možno od úspešnejších žiadateľov a čerpateľov eurofondov? Ja som presvedčený, že áno. Ak chcete, teda nemáte veľa času, aby ste veľa čítali tie výstupy, tam máme jeden taký dokument, že 30 odporúčaní. Rozdelen, tých 30, to je asi 20 strán, na 4 také časti sú rozdelené. Návrhy na úpravu legislatívy, pretože máme legislatívu, ktorá nie úplne zodpovedá potrebám tej medzinárodnej spolupráce našich buciek teraz. Sú tam zastaralé ustanovenia, ten zákon sa ani nedodržiava, alebo ani sa nedá dodržiavať. Čiže bolo by dobré ten zákon očistiť. Sú tam nejaké rozpory medzi viacerými zákonmi, lebo zákon o cestovnom ruchu, zákon o regionálnom rozvoji, potom sa bije tak trošku s nejakými ustanoveniami vlastne toho zriaďovateľského zákona, ktorý dáva kompetencie vúckam. Čiže to sme zanalizovali, aj presne sme odporúčili, akú legislatívu, akým spôsobom upraviť. Ďalej je to výkon vlastne tej legislatívy v praxi, kde sme zistili, aj keď sme to potom ešte porovnávali s Poľskom napríklad, a porovnávali sme to s Poľskom a s Českou republikou, tak zistili sme, že v podstate tá podpora, ktorú vláda dáva našim samosprávnym krajom, je minimálna, ak nechcem proste použiť ešte nejaké akože nulová. A pritom je vo verejnom záujme vlády tejto krajiny, aby kraje, mesta, obce vedeli ťahať vlastne ako zdroje, lebo tu sa rozprávame ešte o iných veciach. Povedzme Poľsko. Poľsko malo, ak hovoríme o minulej finančnej perspektíve, ktorú my sme dočerpali v polovici minulého roku, tuším, to je rok 2024 a ste povedali, že 3% vlastne z existujúcich sme začali čerpať. Poľsko to vyčerpalo, vlastne poľské regióny, lebo tam bolo 16 operačných programov, každé vojvodstvo malo jeden, plus ešte jeden spoločný, kde vytvorili kohezný región, 5 regiónov poľských, čo sú na hraniciach, teda východných. No a oni v roku 2019 vyčerpali všetky tie v podstate národné eurofondy na finančnú perspektívu do roku 2021, ale navyše od roku 19 poľské vojvodstva pracujú s komunitárnymi programami. To je niečo, čo my sme zatiaľ tu ani poriadne neotvorili, lebo jednoducho my nestíhame čerpať národné eurofondy, ale jednoducho v rámci koheznej politiky existuje asi 40 sektorovo zameraných programov, poviem príklad EU for Health. Tam je strašne veľa peňazí, pretože sa plánovalo, keď bola pandémia, čiže sa tam nalialo veľa peňazí, ktoré sa vlastne nečerpajú. Ich je možné čerpať vlastne na skvalitňovanie poskytovania zdravotníckych služieb. Ale to samozrejme predpokladá, že máte nejaké konzorcium, že máte vybudované partnerstvo a môžete ísť priamo na EU for Health a to sú peniaze nad rámec štátneho rozpočtu, nad rámec národných, nové.
To, čo robia Poliaci. A ten rozdiel proste vidíme, stačí ísť tuto do Žešov, letisko Žešov, to je základný logistický úzol teraz, ktorý bol vybudovaný proste z eurofondov a proste slúži na zásobovanie, akože celý svet zásobuje Ukrajinu zbraňami, tak to ide cez to letisko, ktoré tam nebolo. Ja som tam do toho Žešova chodil. Ďalšie veci, tam je x milión ďalších drobností. Napríklad poľské regióny zo zákona, nielenže ak u nás sa pripravujú PHSR, ale poľské regióny musia zároveň zo zákona si pripraviť plán rozvoja zahraničnej spolupráce. Hej. Máte sektorové priority PHSR a teraz vlastne máte na to sektorové programy, tie horizontálne, teda v rámci teda komunitárne programy Európskej únie nad rámec národných eurofondov a oni tam musia zadefinovať, že idem čerpať z tohoto programu, z tohoto, aby som naplnil si vlastne svoju rozvojovú prioritu. Čiže je to niekde úplne inak nastavené, u nás je to ad hoc. U nás viac menej, keď sa robia tie projekty, dobre, tak náhodou je ponuka. Viem, že aj Prešovský samosprávny kraj je jeden z najúspešnejších našich krajov z hľadiska čerpania zdrojov cez Interreg A, vďaka spolupráci so susedmi, lebo má dobrých poľských susedov, ktorí jednoducho sú veľmi dôležití, samozrejme. Hej. No, čiže mohol by som hovoriť ešte veľmi dlho, odporúčam, je to také zhrnutie, 30 odporúčaní, 30 takých hlavných bodov, ktoré sa týka teda legislatívy, ako ju zmeniť, prenastaviť. Za druhé, nedostatky, ktoré sme zistili pri uplatňovaní tej legislatívy v praxi, máme odporúčania pre vládu. Ako vláda by mala pomôcť, lebo treba pomôcť, lebo to je o kapacitách tiež tých krajov, že koľko sa môžu dovoliť investovať do ľudí. Ja neviem, tento podkarpatské bojovstvo, tam odbor zahraničných 60 ľudí tam funguje. Hej? To sú neporovnateľné proste akože čísla, ale točia potom obrovské investície aj z tých komunitárnych programov. Plus máme tam odporúčania konkrétne aj pre kraje, hej, ako prepojiť to plánovanie tej cezhraničnej spolupráce s PHSR. Zobrať tú spoluprácu zahraničnú ako nástroj pre rozvoj, pre financovanie tých priorít, čo sú PHSR. Vypracovali sme aj taký manuál, akým spôsobom, ako to robiť. Hej? Že chceš robiť starobinec, tuto máš, ja neviem, proste takýto program komunitárny Európskej únie a takáto cesta je k tomu, aby si to, a to hovorím nad rámec národných eurofondov teraz. Hej, to sú ďalšie peniaze, o ktorých ako, no je to zlé, tak to poviem, akože je to dosť také frustrujúce, keď to človek porovná spôsob, akým povedzme, alebo Česká republika, takisto. Povedzme, my sme nezaznamenali taký príklad, ako povedzme úrad Juhomoravského kraja, dohaduje zmluvu medzi Silicon Valley a univerzitou ako diplomacia. Hej, ako robí diplomatickú službu, lebo vie, že keď bude tá dohoda medzi Silicon Valley a Masarykovou univerzitou v Brne, že to proste pomôže celému kraju, lebo jednoducho, keď sa rozvíjajú kapacity univerzít, firiem na území kraja, tak to pomáha celému tomu územiu. A poslednú vec, čo chcem povedať, kraje v tom by mali hrať majú nezastupiteľnú úlohu. Prečo? Pretože vlastne vy viete si pripraviť sektorové rozvojové programy na úrovni kraja. Viete, kto u vás robí, aké mimovládky, aké firmy, aké ustanovizne sa venujú, povedzme, poskytovaniu zdravotníckych služieb. Vy si viete pripraviť vlastne program na rozvoj poskytovania zdravotníckych služieb, kde viete zapojiť nielenže organizácie pôsobnosti kraja, ale vlastne tí, ktorí proste tu fungujú v tomto kraji, no a pripraviť si takýto program, nájsť si partnerov a ísť na komunitárne programy, čiže na úplne inú úroveň, by som povedal, aj financovania ako toho regionálneho územného rozvoja. Toto bohužiaľ nám absolútne v Slovenskej republike chýba. Tak ja dúfam, že to nezostane, to sme odovzdali Miri, vlastne tie odporúčania a výstupy z tohto projektu, samozrejme odovzdali sme to aj krajom, kde sme chcem poďakovať aj Prešovskému samosprávnu a Trnavskému, lebo to boli 2 pilotné kraje, kde sme urobili audity, zmluv, sprístupnili nám všetky údaje a tak ďalej. Takže odporúčam do pozornosti a si myslím, že tam sú veľmi konkrétne návrhy, ako to zlepšiť. Ďakujem pekne. Dokáže teda Miri implementovať takéto odporúčania do tých procesov posudzovania jednotlivých žiadostí, alebo ako vie byť nápomocné jednotlivým žiadateľom s prihliadnutím na to, že čo teda tie menej rozvinuté regióny akutne potrebujú?
Tak samozrejme, my sa kontinuálne snažíme tie jednotlivé procesy a postupy zjednodušovať a zlepšovať. Nie je to vždy jednoduché, lebo samozrejme pri implementácii eurofondov dochádza aj k nejakým pochybeniam vždycky a následne sa na to prijímajú opatrenia a potom v podstate vznikajú také komplikované štruktúry, že na jednej strane sa snažíme vyvažovať nastavenie pravidel tak, aby vlastne sme eliminovali tieto pochybenia, ale na druhej strane, aby tie eurofondy boli čo najprístupnejšie tým potenciálnym žiadateľom. Takže tam vždycky je náročné hľadať taký nejaký balans, lebo vlastne pri tých pochybeniach potom prichádzame o tie finančné prostriedky, takže tam treba byť veľmi opatrný. No a v podstate v rámci aktuálneho programového obdobia môžem povedať, že ministerstvo sa snaží byť nápomocné tým jednotlivým regiónom aj tým, že v podstate zriadilo poradenské centra, regionálne centra MIRI, ktoré sú takou predloženou rukou ministerstva v regiónoch. Každý vlastne kraj má takéto poradenské centrum. Tieto poradenské centra jednak teda komunikujú, informujú o pripravovaných výzvach, vyhlásených výzvach, ale tiež vlastne poskytujú tým žiadateľom v podstate rady, ako si pripravovať tie jednotlivé projektové žiadosti. No a na týchto regionálnych centrách nie sú teda len zástupcovia MIRI, sú tam vlastne aj zástupcovia iných orgánov štátnej správy, majú tam svojich ľudí, Úrad pre verejné obstarávanie, lebo vieme, že príprava verejných obstarávaní je jedným z takých možno hlavných alebo dôležitých náročných prvkov pri príprave projektovej žiadosti, takže snažíme sa aj takýmto spôsobom tým žiadateľom pomáhať. Zastúpenie tam má napríklad aj Úrad vlády za plán obnovy, takže aj vlastne v oblasti plánu obnovy, keď je záujem o čerpanie prostriedkov. Splnomocnenec vlády pre rómske komunity, tak ako pán predseda spomínal, takže snažíme sa vlastne aj v tejto oblasti proaktívne pomáhať. A toto sú vlastne také, že jednak áno, snažíme sa o to zjednodušovanie procesov, ale zároveň sa snažíme poskytovať vlastne a byť prístupní aj priamo v regiónoch pre tých žiadateľov, aby sme naozaj pomáhali možno s tými zložitejšími procesmi a čo najviac to uľahčili tým žiadateľom. Ďakujem. Pán Majerský, možno za Prešovský samosprávny kraj, pán Kobela spomínal tie poradenské centrá. Vnímate teda tú mieru pomoci? Prípadne, čo ešte vám chýba? Ono celkovo kompetenčne som presvedčený, že to malo byť riadené úplne inač. Vyššie územné celky majú svoje personálne kapacity, ktoré vedia riadiť procesy čerpania eurofondov. Mali sme dokonca prístup do ITMS agendy, teraz nám to bolo zabránené, v podstate už nemôžeme vidieť všetky tie údaje, máme iba taký sekundárny, dokonca neviem, či je terciálny prístup. A toto sú problémy. Boli vytvorené určité riadiace centra zo strany štátu, ešte za bývalej vlády. A podľa mňa, z môjho pohľadu, sú to vyhodené peniaze. Celkovo sa to malo preklopiť tak, ako to je v Poľsku. Neriadi regionálne eurofondy ministerstvo alebo centrálna vláda, ale je to prehodené na samosprávne kraje. Výzvy si vypisujú v Poľsku vojvodstva, preto vedia vyčerpať 100%, dokonca oni boli na 102,5% aj v rámci týchto ďalších eurofondových výziem. A my nevieme vyčerpať tých našich 12 miliard, ktoré máme na toto programové obdobie, alebo bude to veľmi ťažké. Jednak sa naťahujú lehoty, časy a my potom iba dobiehame a tak, jak ľudovo sa hovorí, že chytáme psa za chvost. Hej, upachtený, udýchtený, lenže by sme to nejak už dočerpali. Ako náhle by to bolo na krajoch, vedeli by sme si rozplánovať časové intervaly, vedeli by sme, komunikujeme v rámci rady partnerstiev so všetkými socioekonomickými partnermi, starostovia, primátori, cirkvi, kultúrne inštitúcie a tak ďalej. To je orgán, ktorý má okolo 100 ľudí, ale je z prostredia a vieme, čo chceme. A keď bol spomenutý program Interreg, tak naozaj to je výnimočne dobrá vec, lebo tam vieme byť trochu rýchlejší. Totiž ten technický sekretariát je už na poľskej strane, napríklad v Krakove s malopolským vojvodstvom. A o mnoho rýchlejšie vieme reagovať. Dokonca minulý rok sa nám stalo, a toto možno bude zapísané do histórie, že sme vyčerpali
z jedného programu viac peniazy, v jednom konkrétnom projekte, nie programu, ale projekte, skôr peniaze ako Poliaci. Cesta Kamienka. Hej, naozaj Poliaci, keď prišli, povedali, jak to je možné, že my ešte nemáme ukončené verejné obstarávanie, vy to už máte hotové. No jednoducho, tam to ide rýchlejšie. A teraz príklad. Ja som povedal, že my máme na našej strane v rámci eurofondov 16%, ale vždy to posledné slovo povie Ministerstvo regionálneho rozvoja. Oni nám povedia, áno, tu príde zmluva, vykreuje sa, podpíše sa a môžete. Čiže my teraz čakáme, rady partnerstva nám schválili, ministerstvo nám to musí odobriť a tak ďalej, čiže tie procesy sú zdĺhavé. Poliaci majú v rámci eurofondov 44% na svojej strane, na strane vojvodstiev. A ten plán obnovy, jak som povedal, je až na výške nejakých 82% na vojvodstvách. Priblížiť tie eurofondy bližšie k ľuďom. O tom to je. Nikdy nedobehneme Bratislavu. A nechcem hovoriť o Bratislave. Nikdy sa nevyrovnajú tie regionálne rozdiely, ak bude rozhodovať o tom Bratislava. Musíme to dať bližšie k ľuďom. Aj peniaze, aj kompetencie. A s tým veľmi úzko súvisí decentralizácia. Ako náhle by sme sa pustili či už poľským alebo českým modelom, alebo vybrali z tých modelov to najlepšie, čo je, a spustili by sme decentralizačný proces, garantujem vám, že ani tá konsolidácia, ktorá teraz prebieha, by nebola taká drastická, lebo efektívnejšie by boli využívané všetky verejné zdroje. O mnoho efektívnejšie. Tí ľudia dole vedia, či si vybudujú chodník, cestu alebo opravia škôlku. Nemusím to hovoriť Bratislava. Hlavne na východnom Slovensku je realita taká, že aj tie menšie obce napríklad získavajú eurofondy na veľmi pekné projekty ako lesné naučné chodníky, krásne detské ihrisko, ale v zásade nemáme kanalizáciu, čiže ono je to nadstavba na niečo, čo ešte v podstate neexistuje. Myslíte si, že tá pomoc by bola teda adresnejšia, efektívnejšia, ak by samosprávy mali silnejšiu úlohu v rozhodovacom procese? Máte svoj. Mám svoj. Určite áno, dávam zapravdu pánovi Županovi taký krátky historický exkurs do toho, ako tu čerpáme eurofondy. Tí, čo ste v tejto hantýrke už dlhšie pamätáme, predvstupové obdobie vyletela výzva na konečne nejaká taká hmatateľná výzva na školy. Vrhli sme sa na to celé Slovensko, žiadna digitalizácia vtedy ešte nebola, všetko sa robilo fyzicky, bolo treba doniesť celé projektové dokumentácie aj s platnými stavebnými povoleniami do Bratislavy. Tam sme zaplnili sklady všetky, ktoré boli k dispozícii, schválených bolo 24 škôl. Hej, to čo je? Hej, tak teraz to prvý raz taký bol strašný šok, že tak celé Slovensko vynaložilo obrovské financie na prípravu projektov a schválili nám 24 škôl, ale dobre, predvstupové obdobie. Začalo sa to postupne rozbiehať. Programové obdobie 7.13, ten režim pre nás samosprávy bol o tých tzv. Dopytových výzvach. To znamená, príslušné ministerstvo, ktoré bolo riadiaci orgán, vyhlásilo výzvu na predkladanie projektov. Pokiaľ ide o regionálny operačný program, ešte ste sa museli stihnúť, zakliknúť na internete si termín na predkladanie projektu na ministerstvo výstavby. Bola vojna o tie termíny. Poviem, u nás v Žiline sme chodili na Žilinskú univerzitu, lebo tam mali najlepšie servere, najrýchlejšie siete, aby sme sa dokázali zakliknúť. Taká bola situácia. Potom sme sa všetci aj s vašimi schádzali pod tou slávnou nástenkou, na ktoré akože visel ten tender a tam sme si na ten svoj termín doniesli ten svoj projektík na konzultáciu a čakali, ako bude, ale chvála Pánu Bohu, aj tých peňazí už bolo trošku viacej, aj tie projekty nám poprechádzali potom už vo viacerých regiónoch. Prišlo programové obdobie 14-20 a veľká vec pre regióny, lebo konečne aj slovenská vláda a teda všetky orgány vládne, ktoré mali dočinenia s eurofondami, pristúpili na to, čo v nariadení bolo napísané dávno, že sa môže rozhodovací proces decentralizovať a že ak chceme, môžeme spraviť riadiaci orgán aj inde ako na úrovni ministerstva, prípadne, ak delegujeme nejaké kompetencie, môžeme spraviť tzv. Sprostredkovateľský orgán. To sú tie SORA, ktoré neboli len na ministerstvách, kde zostali aj teraz, ale tie SORA, tie sprostredkovateľské orgány, boli na každom samosprávnom kraji. Boli iba pre jeden operačný program, iba pre IROP, ale nemuseli byť.
Nemuseli. To bolo zase o tom, do akej miery tie centrálne orgány chceli a mohli decentralizovať kompetencie. Bol silný operačný program Kvalita životného prostredia. Prečo tie SORA na tých krajoch neadministrovali aj časti tohto operačného programu? Však je to RDF, ten istý fond. Ani by to nebolo zas také problematické. A sa vrátim k tomu nariadeniu. Nariadenie nebráni tomu, aby sa aj viacero fondov decentralizovalo a vykonávalo na decentralizovanej úrovni. Za Združenie miest a obcí Slovenska, kde vediem sekciu regionálneho rozvoja a eurofondov, sme dali jasné stanovisko, že oceňujeme, ako túto svoju rolu samosprávne kraje zvládli a že pre samosprávy to bola neskutočne pridaná hodnota. Zrazu sme s tými našimi projektmi nemuseli chodiť za cudzími úradníkmi do Bratislavy, ktorí nevedeli navnímať tie regionálne reálie, ale nielen, že sme tie žiadosti podávali na samosprávnych krajoch, ale aj tá implementácia bola realizovaná v komunikácii s pracovníkmi týchto sprostredkovateľských orgánov. Oni chodili na kontrolu na mieste a myslím si, že sa veľa problémov dokázalo vyriešiť, ktoré by sa ťažšie riešili, keby sa to riešilo na diaľku. Len potom prišla ambícia ministerstva investícií, že ideme mať jeden operačný program a máme strašne veľa sprostredkovateľských orgánov po Slovensku, tak poďme sekať. No, nezachytil som za nich žiadneho sprostredkovateľského orgánu na žiadnom ministerstve, iste sa to udialo, možno len nemám tú vedomosť, ale to, čo sme všetci zachytili, je, že samosprávne kraje prišli o SORA a ja vlastne neviem prečo. Veď ste to zvládli. Však ste urobili dobrú robotu pre región, opak sa mal udiať, mali vám kompetencie posilniť. Ak my teraz, to čo povedal pán župan, pre mnohých z vás je to možno, že čo, prístup do ITMS, aký to môže byť problém, mužka. To je problém a ten problém práve vznikol tým, že sa neuzatvorila zmluva medzi riadiacím orgánom a sprostredkovateľským orgánom, alebo teda samosprávnym krajom, ktorý by vykonával kompetencie sprostredkovateľského orgánu. Automaticky by ste mali prístup do ITMS, nemuseli by sme to riešiť. Teraz to riešime ako? Chvála Pánu Bohu, že máme aspoň tieto vaše vysunuté tykadielka v podobe tých poradenských regionálnych centier a našlo sa riešenie, že dobre, z každého regionálneho centra bude mať nejakú dohodu o vykonaní práce alebo niečo podobné zamestnanec, alebo naopak, niekto zo samosprávneho kraja bude mať dohodu v poradenskom centre a tým pádom bude mať aspoň tá jedna fyzická osoba prístup do IT monitorovacieho systému. Ale to už je také, viete, toto. Takže moje odporúčanie určite do budúceho programovacieho obdobia, lebo tak poviem, že ak sa bavíme o tom výbore regiónov, kde sme aj s pánom županom, no my už tam debatíme o tom, čo bude ďalej. Po roku 27 a od roku 30. Aj tak teraz nás všetkých sekli na poslednom zasadnutí, lebo žiaden Green Deal, žiadna sociálna inklúzia. Tie hity, ktoré teraz sme počúvali najviac, bola konkurencieschopnosť podnikateľského sektora v Európe, lebo je to reakcia na zavádzanie cieľ samozrejme a bezpečnosť. Security defense, zrazu to počúvate. Pripravme sa na to, že možno tá kohezná politika bude aj z hľadiska teda tej svojej finančnej nadotovanosti obmedzenejšia a možno bude musieť viacej reagovať na témy, ktoré nie sú nám samosprávam až také vlastné. Ale vraciam sa k tomu, čo hovorím, z hľadiska teda toho posilňovania kompetencií je to správna cesta a to aj vo vzťahu k tomu, že nám vznikli územia udržateľného mestského rozvoja, aj vo vzťahu k tomu, že máme územný prístup prezentovaný aj cez Fond spravodlivej transformácie, aj cez nástroje na podporu marginalizovaných rómskych komunít. To znamená, my máme na Slovensku už viacero levelov, viacero úrovní, kde v princípe uplatňujeme územný prístup. To znamená, že sa snažíme riešiť konkrétny problém konkrétneho územia konkrétnymi riešeniami. No a však to teda robme a robme to tak, že budeme tento problém riešiť na našej župe, lebo tá župa trošičku má nadhľad nad možno malichernosťami tej konkrétnej doliny, ale na druhej strane pozná to svoje územie a oveľa cielenejšie vie pomôcť tie prostriedky dostať tam, kde ich treba a aj si odmonitorovať, aby boli použité tak, aby to ten efekt dosiahlo.
V budúcnosti kohéznej politiky sa budeme baviť v druhej panelovej diskusii. Čiže skúsenosti z minulosti ukazujú, že regióny poznajú svoje slabé miesta, skúsenosti ukazujú, že regióny dokážu zastrešovať tieto procesy, ako ste vraveli už aj z pozície tých vyšších územných celkov, čiže zrejme asi je potrebný dialog v rámci krajiny ako taký, k čomu teda držím palce a diskutovali by sme ďalej. Čas sa nám míňa, preto navrhujem, aby sme poskytli priestor aj otázkam z publika, ak by bol teda záujem na pánov rečníkov. V prvej panelovej diskusii myslím, že k dispozícii máme aj mikrofóny. Ak máte teda, dámy a páni, záujem položiť otázku na niektorého z rečníkov, tak teraz je tá správna chvíľa, nech sa páči. Myslím, že máme pani. Dobrý deň prajem všetkým. A moje meno je Darina Luščíková, ja som poslankyňa Národnej rady. A som veľmi rada, že tu odzneli naozaj príčiny a aj dôsledky toho, prečo my nedokážeme čerpať v regiónoch finančné prostriedky, ktoré nám Európska únia poskytuje. Veľmi dobrý príklad toho je práve včerajší deň, keď nám minister pôdohospodárstva oznámil, že nám prepadnú desiatky miliónov pre masky, ktorý určite tu poznáte, program LEADER, je to program, ktorý naozaj z dola pomáhať regiónom a riešiť problémy práve tých združení miestnych podnikateľov, obcí a aktívnych ľudí. A na druhej strane ešte predtým oznámil štátny tajomník Miri, že bude nový program pre malé obce do 1000 obyvateľov, ktorý by mal pomáhať, ale bude financovaný zo štátneho rozpočtu. Práve v čase konsolidácie zo štátneho rozpočtu, keď my nevieme vyčerpať desiatky miliónov eur, ale presne tie príčiny ste tu pomenovali. Ja by som sa chcela spýtať, kde začať opravovať to, aby sme tie prostriedky, ktoré máme k dispozícii, vedeli čerpať tak ako okolité krajiny. Lebo vy máte rôzne pohľady. Je to pohľad samosprávy, je to pohľad vedecký, je to pohľad z Európskej únie, je to pohľad miest a obcí. Kde začať? Ďakujem. Tak zrejme pán Kobela, poprosím reakciu. Tak ja by som možno v prvom rade spomenul to, že každé programové obdobie v podstate začíname s nejakým oneskorením. A potom vlastne vždycky už, ako pán predseda hovoril, že naháňame psa za chvost. Takže možno ideálne, aj keď je to veľmi náročné, lebo naozaj, že tie jednotlivé programové obdobia sa vlastne ku koncu aj prekrývajú. To bol vlastne problémom aj toho aktuálneho, že ešte sme potrebovali dobehnúť to predošlé programové obdobie a zároveň už nastavovať to aktuálne. Ale bude treba sa v podstate v dostatočnom predstihu, tak ako aj teraz už na úrovni Európskej únie v podstate začínajú tie diskusie, ako aj pán primátor spomínal o budúcnosti kohéznej politiky, tak naozaj bude dôležité aj na národnej úrovni sa už začať zamýšľať nad tým, aké priority si stanoviť a ako v podstate nastaviť to čerpanie tak, aby sme v podstate od prvého dňa toho nového obdobia vedeli implementovať tie projekty. A tiež tak, ako už bolo spomínané, budúcnosť kohézie, pravdepodobne tá obálka bude nižšia a zrejme budeme si musieť naozaj stanoviť tie kľúčové priority, do ktorých budeme investovať, lebo tak, ako je to v súčasnosti, v podstate eurofondy pokrývajú gro tých investičných potrieb Slovenska. A toto pravdepodobne v budúcnosti už nebudeme môcť takto robiť, jednak z dôvodu toho, že tá kohézna obálka bude nižšia, a jednak aj z dôvodu toho, aby sme zvýšili v podstate efektivitu a dopady tej kohéznej politiky, lebo to, čo môžeme v podstate sledovať od vstupu Slovenska do Európskej únie, sme vlastne národnú obálku, ktorú Slovensko získalo, je až niekde v objeme okolo 45 miliárd eur, že naozaj veľké číslo, ale napriek tomu ten pomer investícií k HDP sa viac menej nezmenil za tú dobu. Čiže postupne tie eurofondy ako keby nahrádzali investície štátu, tie národné investície. Takže naozaj aj z tohto dôvodu sa bude treba do budúcna zamyslieť, akým spôsobom nájsť nejaké modely, akým spôsobom v podstate prispieť k tomu regionálnemu rozvoju a ako možno aj doplniť tie eurofondy, ktoré, ako som spomínal, by bolo dobré zacieliť na nejaké konkrétne priority, inovácie, rozvoj zručnosti napríklad a pozrieť sa na to možno nejak tak komplexnejšie. Samozrejme, že snažíme sa aj v tom súčasnom období ešte prichádzať s riešeniami. Tuto v diskusii vlastne viackrát bolo spomínané, že teda
treba tie kompetencie posunúť na tie samosprávy, tak v aktuálnom programovom období akože sa snažíme pilotne, v podstate sme zaviedli systém integrovaných územných investícií, kde teda 2,4 miliardy, zhruba 19% celkovej alokácie programu bolo vlastne alokovaných do územia. Samozrejme sme si vedomi, že tento mechanizmus nie je dokonalý, snažíme sa ho vylepšovať a do budúcna s týmto mechanizmom počítame. Chceme, aby bol využívaný čoraz viac a aby bol čoraz, ho chceme posilniť. A vlastne už v apríli plánujeme nejaké prvé diskusie so samosprávami, s regionálnymi partnermi o tom, ako tento mechanizmus v koheznej politike po 27. posilniť. Tak ako bolo spomínané, vyhlasovanie víziev, potreba predkladania projektových zámerov až následne žiadosti o NFP. Takže vlastne tieto procesy by sme chceli nejako prenastaviť, tak aby v podstate jednotlivé priority a projekty možno už boli súčasťou tých stratégií, ktoré sa budú vlastne schvaľovať a následne by boli premietnuté priamo v programovaní, že by sme vlastne odbúrali mnohé tie administratívne kroky a samosprávy by už vopred vedeli v podstate, že do ktorých priorit by tie prostriedky mohli ísť. Takže zamýšľame sa nad tým, snažíme sa v podstate tieto procesy zjednodušovať, zlepšovať. Nech sa páči. Pár slov chcem doplniť, lebo počúvame často, že eurofondy skončia a takéto veci. Chcel by som jasne oddeliť, lebo my sa tu stále bavíme o tých národných obálkach, o národných eurofondoch. Tie sa budú znižovať a možno proste raz skončia, ale neskončia eurofondy. To sú tie komunitárne programy, ktoré existujú od 90. rokov. Oni sú prístupné, oni sa neprerozdeľujú cez národné obálky, ale sú prístupné subnárodným aktérom. Čiže bez ohľadu proste na to, keď budú vybudované zahraničné partnerstvá, naše kraje, mesta, obce môžu čerpať eurofondy, len nie z tej národnej obálky. Tu vidím veľký problém a veľkú rezervu, že vôbec toto neriešime. Vieme všetci, že tie národné obálky sa budú znižovať, ale vôbec nepripravujeme kraje, mesta, obce na to, aby vedeli čerpať tie spoločné komunitárne, ktoré môžu čerpať Dáni, Nóri. To nie je o tom, že my sme chudobní a dostávame národné obálky. Dánske univerzity, firmy, nórske a podobne, oni takisto čerpajú zdroje z tých komunitárnych. To sú otvorené pre všetkých subnárodných aktérov, nie vlády. Len chcem odporučiť aj ministerstvu, keď budete uvažovať o týchto veciach, že je tu jeden obrovský potenciál, na ktorý Slovensko nie je absolútne pripravené, ktorý nevyužívame a myslím si, že sú povinnosťou vlády, keďže je to v verejnom záujme, aby boli schopné čerpať tieto komunitárne, nie z národnej obálky, ale tie komunitárne programy, pomôcť im v tom. A myslím, že to by je to verejný záujem a mala by to byť proste aj politika rozhodnutia vlády, pomôcť krajom, mestám, obciam pripraviť ich čerpať z tých komunitárnych, spoločných, nie národných obálok. Lebo my stále sa tu bavíme o národnej obálke, celý ten chaos, ktorý tu máme na Slovensku, jak to funguje, nefunguje, to sú všetko proste naše viac menej domáce problémy, ktoré súvisia s mnohými politickými vecami, ale nechcem sa do toho moc montovať, chcem len upozorniť, aj to, čo sme robili v tom projekte, že je tu jeden obrovský priestor, ktorému zatiaľ nie je venovaná dostatočná pozornosť. Ale odporúčam venovať tomu dostatočnú pozornosť, lebo to sú nové zdroje, nové možnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte zaregistrovala som pána, ktorý by sa rád pýtal. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Artur Beneš a pôsobím v funkcii generálneho riaditeľa Agentúry regionálneho rozvoja Prešovského samosprávneho kraja už úctihodných 21 rokov. To znamená, že bol som pri tom, keď sme riešili prvé projekty zo skráteného programového obdobia, z operačného programu Základná infraštruktúra, ktorý bol vlastne určený pre regióny. Asi veľmi dobre pamätám, keď sme nosili projekty na ministerstvo vo veľkých krabiciach, dávali sme ich do nákupných vozíkov a sme ich dávali zaregistrovať na podateľni ministerstva, toho príslušného ministerstva, dokonca takým spôsobom, že so skalpelom rozrezali krabicu a potom do neho strčili ten papier o registrácii a potom sa to zalepilo a podpísalo sa. Dneska máme ITMS 2021+, fungujeme ako koneční prijímatelia cez ITMS, všetko vlastne podávame cez tento portál. Ale rád by som porovnal vlastne procesy, ktoré boli zavedené v roku 2004 a ktoré platia dnes.
a toto je asi odpoveď, že prečo nedokážeme efektívne čerpať eurofondy pre regionálny rozvoj. Vtedy v rámci operačného programu Základná infraštruktúra sme takýmto spôsobom podali ten projekt na základe dopytovo orientovanej výzvy a do 2 mesiacov sme mali odpoveď a sme mohli v podstate začať implementovať tento projekt. V ďalšom programovom období už to bol regionálny operačný program, ktorý už bol trošku zložitejší a vlastne celý ten proces schvaľovania tých projektov a následne implementácia už bola komplikovanejšia. V minulom programovom období dostala každá vúcka teda do vienka to, že si mohla zriadiť technický sekretariát, kde žiadatelia o finančné prostriedky v rámci integrovaného regionálneho operačného programu museli spraviť najprv projektový zámer, a ten projektový zámer, keď bol schválený, následne podali na technický sekretariát žiadosť o nenávratný finančný príspevok, ktorý bol schválený a následne implementovaný. Dnes nové programové obdobie. Takže poďme spolu trošku počítať, aké zložky sa zúčastňujú vlastne toho, aby v rámci integrovaných územných investícií sme mohli dostať finančné prostriedky do regiónov. Takže máme prvý nástroj, to je projektový námet. Projektový námet sa podáva na technický sekretariát Rady partnerstva. Druhá zložka je projektový zámer, ktorý sa takisto podáva na technický sekretariát Rady partnerstva. Následne musí byť projektový zámer po 45 dňoch schválený Radou partnerstva. Keď je tento projektový zámer schválený, tak sa pripravuje žiadosť o nenávratný finančný príspevok, ktorý sa posiela do Bratislavy na ministerstvo. Vyhodnotenie takejto žiadosti o nenávratný finančný príspevok podľa našich prvých skúseností trvá 3-4 mesiace. To znamená, že po 3-4 mesiacoch dostaneme možno nejakú výzvu na doplnenie našej žiadosti a keď ju doplníme, tak následne na to sa pristupuje ku podpisu zmluvy o NFP. Zatiaľ si myslím, že v rámci Prešovského samosprávneho kraja asi nikto ani nepodpísal žiadnu zmluvu o nenávratnom finančnom príspevku. A teraz ide taká tá čerešnička na torte, že vstupuje do toho ďalší sprostredkovateľský orgán, ktorým je dneska Úrad pre verejné obstarávanie, ktorý kontroluje samotný proces verejného obstarávania. Pre mňa je absolútne akože divné, že v rámci nového zákona o verejnom obstarávaní tento štát prijal nejaké finančné limity, akými sa riadia jednotlivé stavebné práce, tovary a služby, ktoré sú financované z národných zdrojov. A potom nejakým zázrakom v rámci Európskej komisie, v rámci riadiaceho orgánu, v rámci vlády, ja neviem v rámci koho, si povieme, že tieto limity neplatia na eurofondy, lebo eurofondy budú mať prísnejšie limity. To znamená, mne z toho vyplýva asi to, ako keby nás niekto podozrieval, že tie eurofondy ideme hneď a priori rozkrádať a preto musíme dať prísnejšie limity, ako máme štátne limity. Ale na začiatku vlastne tejto diskusie ste povedali, pán primátor, že vlastne tie eurofondy sa skladajú aj z našich národných peňazí, lebo však aj my odvádzame do toho spoločného budžetu. Tak ako tieto veci, ktoré som teraz tu pomenoval, sú presne tou reálnou príčinou, prečo my nedokážeme vyčerpať eurofondy v rámci programového obdobia. A pán kolega z ministerstva povedal, že treba skutočne veľmi kontrolovať, lebo je ako veľké pochybenie v rámci procesov eurofondov pri implementácii projektov a potom následne máme vracať tie peniaze za tie projekty, kde boli pochybenia. Ale ja si osobne myslím, že my vraciame o mnoho viac preto, že tieto administratívno-byrokratické prekážky nám nedovolujú sa dopracovať k reálnemu stavu toho, aby sme začali fakt stavať tie infraštruktúrálne projekty. Takže pokiaľ tu fakt neprídeme k tomu, že začneme efektívne znižovať tú byrokraciu a administráciu a keď si nepovieme, že jeden žiadateľ, ktorý má dneska projektový zámer, sa musí dostať v priebehu 5 mesiacov k tomu, že bude mať podpísanú zmluvu a môže začať stavať, tak zabudnime na to, že vyčerpáme efektívne eurofondy. A čo sa týka ešte toho, že teda úloha Prešovského samosprávneho kraja alebo vôbec samosprávnych krajov pri tých čerpaniach, jednoznačne súhlasím, že samosprávne kraje by mali byť tými orgánmi, ktoré vlastne vedia, že čo treba do územia dať a mali by byť tými orgánmi, ktorí tie peniaze budú rozdeľovať. Nesúhlasím s tým, že by to mal byť samosprávne kraje ako také, pretože
v rámci štatistiky Európskej únie veľmi dobre vieme, čo to je NAC 2, NAC 3, to znamená, že dneska sú samosprávne kraje na úrovni NAC 3, v Poľsku sú na úrovni NAC 2, takže preto môžu rozdielovať samostatne svoje peniaze, alebo teda finančné prostriedky, ale kľudne by mohli vzniknúť v budúcnosti riadiace orgány pre východ, stred a západ, že by sa pospájali tie kraje, pretože Trenčiansky kraj s 500 000 obyvateľmi asi bude veľmi ťažko implementovať ako riadiaci orgán program, ale spojenie teda Žilinského, Trenčianskeho, Nitrianskeho a Trnavského kraja už dáva nejaký zmysel, takisto ako na východe spojenie s Košicami. Takže asi toľko, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za tento príspevok, z praxe hlavne. Čiže áno, nech sa páči, reakcia. Ešte jednu vec pán generálny riaditeľ zabudol doplniť, že ten starosta alebo primátor, ktorý napíše projekt, vysporiada pozemky, projektová dokumentácia, územné konania a tak ďalej, na začiatku dňa stal, dajme tomu, pri základnej škole 2 milióny eur, ale po tom čase, ktorý bol napočítaný, kde to vyšlo možno na rok a pol, 2, už tá cena nie je 2 milióny, už to možno je 2 milióny 700 000. Tá cena išla hore, inflačná záležitosť a podobné veci, drahé materiály a ten rozdiel bude musieť dať zo svojich vlastných peňazí. Z peňazí mesta, respektíve obce, ktorej on primátoruje či starostuje. Toto sú všetky tie negatívne vplyvy, ktoré dopadajú na všetky tieto eurofondové záležitosti. My keď sme mali pred 3 rokmi stretnutie, prišlo tam okolo 600 starostov a primátorov z Prešovského kraja, jeden starosta dvihol ruku a povedal k eurofondom: ďakujem, neprosím. Ja tieto eurofondy nechcem ani jeden cent z eurofondov. A presne tieto veci menoval. Papierovačky, dlho čakať, on vraví, ja si radšej našporím a keď si mám zobrať úver, tak si ho zoberiem z banky a postupne si ho splatím. On proste vraví, že ja sa zatvoriť nenechám a tak ďalej, a tak ďalej. Už možno prechádzam do doby alebo oblasti, ktorú by sme tu nemali menovať, ale pre niektorých sú eurofondy naozaj strašiakom. Presne pre tie veci, ktoré sme tu pomenovali. Treba to čo najviac zjednodušiť a zrýchliť. A vtedy budú aj lacnejšie, aj efektívnejšie čerpané. Ešte by rád zareagoval pán Zacharides. Poprosím stručne. Stručne pozdravujem pána generálneho riaditeľa, kedy sme boli kolegovia, tak rád vás vidím, ale skôr ešte v nadväznosti na to, čo pani poslankyňa Národnej rady vo vzťahu k malým obciam a máskám. Včera som si tiež pozrel tú tlačovku pána ministra a tam presne zazneli dve veci, o ktorých rozprávame aj my tu teraz. Že konečne povedalo ministerstvo a Poľnohospodárska platobná agentúra, že idú zjednodušiť procesy, že idú zaviesť zaviedli tzv. Zjednodušený systém vykazovania a zároveň pokiaľ ide o kontrolu na mieste, že ju obmedzili na 5% projektov. Ale to mohli spraviť dávno? To mohli spraviť dávno. Včera sa na tlačovke pán minister začal tým, že sa chválil, že za minulý rok sme konečne do masiek pustili 20 miliónov eur. Vy všetci, čo na tých maskách robíte, viete, koľko sa na tom narobíte. Viete, čo to je napísať tú stratégiu maskovskú, podať ju, dúfať, modliť sa na kolenách, že mi schvália stratégiu, schválili mi stratégiu. To nie je tých 20 miliónov eur, ktorých včera pán minister rozprával, určite nie je hodných tej roboty, ktorá sa na úrovni masiek, na úrovni lídra na Slovensku uskutočnila. A ak nejaké odporúčanie, že ako začať, tak ste sa pýtali pani poslankyňa, že ako začať, aby sme sa zase do tých istých problémov nedostali, tak moje odporúčanie je nezačínajme, pokračujme. Stávajme na tom, na čom je, lebo napríklad líder v Českej republike, masky v Českej republike nemusia začínať každé programové obdobia, ako keby predtým neboli. Veď majú za sebou nejaké výsledky, dokonca masky v Českej republike čerpajú z ESF-ka. U nás to nikdy nebolo, my tam máme ten Európsky poľnohospodársky fond pre rozvoj vidieka, ktorý je ale hlavne poľnohospodársky a až teraz na konci sa zrazu prišlo na to, že aj pre rozvoj vidieka, preto nestíhame čerpať masky, lebo sme riešili poľnohospodárov, však si to priznajme. No ale ESF-ko vôbec, dali sme tam RDF trošku cez IROB a nevedeli sme potom, čo s tým. Takže jedna z vecí, ktorú teraz sme práve mali na Európskom výbore regiónov bola, a budeme to asi v tom ďalšom kole o tom debatiť, je, že áno,
podporme LEADER, podporme masky, majú väčšiu rolu ako len realizátori projektov, ale dívajme sa na nich tak, ako na niečo, čo je úžasné, čo v komunite vzniklo a treba tomu dať pevné základy, aby to mohlo bobtnať, pokračovať a rozvíjať sa. A pokiaľ ide o financovanie z fondov, momentálne pozícia výboru regiónov je taká, že urobíme akýsi hrniec, do ktorého sa násypú tie fondy a z toho hrnca jedným kanálom pôjde do tých masiek, nech vieme, že existujú jedny pravidlá verejného obstarávania, jedna implementačná príručka a že to je čo najjednoduchšie pre tie masky. Takže ak nejaké odporúčanie, ako začať, nezačať, pokračovať, pozrime sa na to, čo dobre máme a to platí to isté aj vo vzťahu k tým sorám, čo som povedal, aj vo vzťahu, povedzme, k tomu, čo sa nám teraz vďaka ministerstvu investícií podarilo krásne rozbehnúť, to sú tie integrované územné investície. Bol by veľký hriech, aby sme teraz zase si povedať, to bolo zle, dajme to preč, ideme nejakú novú architektúru budovať. Nie je na to čas, nie je na to priestor, treba stavať na postaveno. Ďakujem pekne, ja len zistím u režie, že či ešte jedna otázka, myslím, že bola. Áno, samozrejme. Pán Duleba, veľmi pekne vám ďakujeme, že ste si teda našli čas a ďakujeme za cenné informácie a postrehy. Pevne verím, že budú vzaté na vedomie tými, ktorými majú byť vzaté na vedomie. Veľká vďaka a veľa úspechov. A my teda máme ešte priestor, myslím, dajme si poslednú otázku, aby sme teda ten harmonogram stihli. Nech sa vám páči. Dobrý deň, prajem. Volám sa Vladimír Mužila. Som predseda Banskobystrickej regionálnej komory SOPK a zároveň jeden z posledných podnikateľov na juhu Banskobystrického kraja. Ja by som chcel reagovať práve na to, čo tu odznelo z druhej strany. Zo strany možno tých implementátorov, možno tých, ktorí by chceli používať tie pravidlá, ktoré tu boli dané, alebo tie prostriedky na kohéznu politiku, o ktorej tu dneska hovoríme. Viac ako 20 rokov sa tu bavíme o vyrovnávaní regionálnych rozdielov. Budeme hovoriť nie všeobecne o európskych, ale len o slovenských. A bolo konštatované, že vlastne sa nám veľa nepodarilo. Nechcem hovoriť o náraste nejakých makroekonomických ukazovateľov, ktoré môžu byť aj z iných dôvodov, prirodzených dôvodov rastu ekonomiky na Slovensku alebo v Únii, ale práve tie kohezné prostriedky, o ktorých tu hovoríme dneska, sme, nechcem to špatne povedať, ale sme ich niekde možno prehajdákali na veci, ktoré nám, ako vidíme, nepomohli. A keďže som tu v podstate aj za podnikateľov, ale aj sám za seba, tak boli tu pomenované aj spôsoby, aby som to nepredĺžoval, ako by sa to dalo riešiť. Zazneli tu veľmi jednoducho a elegantne z úst pána predsedu, ktorý hovoril, že v tomto systéme, obrazne povedané, sa pracovať ďalej nedá. Vôbec je to zle vybudovaný systém, je taký komplikovaný, že mnohým veciam, aj keď sa tomu venujem viac ako 25 rokov, som ani nepochopil všetky tie štrukturálne veci, čo sa musí, kto musí, čomu a tak ďalej. Je to tak komplikované, že vlastne pre nás podnikateľov, pre tých, ktorí by chceli pozdvihnúť tú úroveň ekonomickú, tú životnú úroveň toho prostredia, toho regiónu, sú tie prostriedky takýmto spôsobom nedostupné. A hlavným dôvod je, ja to tak chápem, alebo my to tak chápeme viacerí, je to, že sa centrálne rozhoduje o tom, že kto bude robiť čo v každej poslednej dedine, v každej samospráve a jednoducho takýto systém existovať nemôže. Že sa delimitovali prostriedky z kohézneho fondu, ja neviem, vo výške 17 alebo 19% na regióny, to vôbec nie je pravda. Vznikli tu integrované územné stratégie na úrovni krajov, tie sa schválili, robili sme na nich 3 roky, bol som členom tej Banskobystrickej, ale každý jeden projekt musí byť odsúhlasený centrálnym orgánom. Takže aká je to samostatnosť, aké sú to delimitované veci, to vôbec nefunguje absolútne. Čiže jediná vec, ako tomu pomôcť, je vlastne návod, ktorý tu priniesol pán Majerský, a to je otázka naozaj decentralizácie, zjednodušenia riadenia, bo tu sú ďalšie otázky, Slovenska, zníženie tej obrovskej administratívnej záťaže a tak ďalej. Takže a jediná moja otázka znie teda,
ako uchopiť ten návod, čo ideme spraviť preto, aby sa nám tento systém, nový systém, ktorý navrhujeme, decentralizačný, je to zlé slovíčko, lebo on už raz skrachoval tu na Slovensku a každý sa ho bojí vysloviť. Ale tento systém zaviesť, to by bolo jediné riešenie, globálne riešenie pre Slovensko. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ono možno podobná skúsenosť z malej gemerskej obce, 500 obyvateľovej, kde mi povedali, že áno, všetci sa radia, nastavujú čo najspravodlivejšie procesy, pravidlá a v konečnom dôsledku v tej obci na základe tých pravidiel nemá kto vykopať ten kanál. Je to zhruba stručne toto, čo ste vraveli. Neviem, krátka reakcia. Nech sa páči. A sa vám páči ten môj. Asi sa mi páči tá oranžová farba, sa ospravedlňujem. Dám za pravdu pánovi Mužilovi, ale dobre, aby sme neodchádzali len uplakaní, tak máme aj nejaké dobré správy a to je národná pozícia Slovenskej republiky vo vzťahu k budúcemu programovému obdobiu. Už sa zase tak preklapáme na tú druhú polovicu našej diskusie, ale asi ste zachytili, že vláda prijala teraz vo februári istý dokument, ktorý prešiel aj medzi rezortným pripomienkovacím konaním, ktorý nejak aspoň zhruba definuje rysy, za akých si predstavuje Slovenská republika, že by sa kohezná politika mala vyvíjať v tých budúcich rokoch. A je tam množstvo vecí, ktoré sú v angličtine sa povie ambiguous, že sa, no dobre, no to je tak napísané, že sa môže vždycky povedať, že nám dali za pravdu, akokoľvek sa rozhodnú. Ale je tam pár takých hitov, ktoré sú také silné, čo sa mi celkom páčia. Jeden z tých hitov je, že striktne Slovenská republika odmieta centralizáciu riadenia eurofondov a naopak v iných častiach, vo viacerých častiach nájdeme, že ďalej chcú posilňovať územný prístup, ďalej chcú posilňovať viacúrovňové riadenie a posilňovanie decentralizácie rozhodovacích procesov. Ak to teda myslí, teraz už poviem, Slovenská republika vážne, prvým autorom toho dokumentu bolo Ministerstvo investícií, samozrejme, ale teraz je to už dokument, ktorý schválila vláda. Hej? Takže je to vážny dokument, s ktorým ide do negociácií s Európskou komisiou, ktorá nám zatiaľ nezradila. Hej? Realita je taká, aj to si priznáme, že my dneska od Európskej komisie nemáme na papieri nič, že ako komisia si predstavuje budúcu kohéznu politiku. Len nejaké balóniky vypustili do médií, na ktoré potom reagoval aj výbor regiónov dosť tvrdo, lebo tie balóniky boli o tej centralizácii, boli o tom, že to chce Brusel robiť tak ako plán obnovy a odolnosti, čo nie sme až veľmi tomu nachýlení, keď vidíme, že ako sa ten plán obnovy odolnosti aj v Slovenskej republike, ale nie len v Slovenskej republike jednoducho vyvíja a bude to mať dosahy aj na čerpanie. Takže poviem tak, že momentálne máme na úrovni vlády schválený dokument, o ktorý sa môžeme oprieť. Môžeme sa oň oprieť aj voči vlastnej vláde, keby napríklad, hej, nevieme, čo sa udeje o mesiac, o dva, možno bude iná vláda, možno budú predčasné voľby, možno bude neviem čo, ale tá národná pozícia nejak zadefinovaná je a je zadefinovaná v prospech decentralizácie, v prospech územného prístupu, no tak poďme v duchu toho, čo sme si povedali, rokovať s Európskou komisiou, uvidíme, čo sa nám podarí, ale hlavne, keď sa nám to podarí, nezabudnime, že čo sme vlastne chceli a aj to dotiahneme doma, vo vlastnej kuchyni, ako sa povie. Ďakujem pekne, tak snáď na záver, ešte pán predseda, nech sa páči teda. Aby to neostalo nedopovedané, ak si sa viacerí shodneme, aj tí, čo sme tu v sále, že chceme menej štátu a viac kompetencií posunúť dole. Dá sa to iba vtedy, keď si povedia tí kompetentní, a fakt teraz nekritizujem aktuálnu vládu, ale všetky, ktoré boli doteraz, povedia, sme odvážni a máme tú sílu povedať, dobre, tak oni to asi fakt vedia lepšie tam nižšie, na tých nižších poschodiach, lebo vedia presne, kde ich tlačí topánka. Ja mám takú zásadu, že aká rodina, taká dedina, aká dedina, taká krajina. Čiže my vytvárame obraz našej krajiny. Nevytvorí to silný štát, ktorý povedia, ja vám ukážem, alebo my, ministri, vám povieme, taká bude dedina a také budú rodiny v tých dedinách. To je absolútny nezmysel. To už je totalita. Musíme to preklopiť filozoficky, presne naopak, z dola. Vtedy to bude mať aj svoju silu, aj svoju účinnosť, aj svoj úžitok pre ľudí.
Ďakujem veľmi pekne. Tak zhodneme sa, že eurofondy sú fantastický nástroj, kompetentní, nech sa teda ďalej rozprávajú, nech sa možno viacej počúvajú, buďme odvážni a nech sa nám teda darí. Veľká vďaka páni, že ste si našli čas, boli súčasťou tejto diskusie. Dámy a páni, my si dáme zhruba 10-minútovú prestávku a budeme potom pokračovať v druhej panelovej diskusii. Veľká vďaka za pozornosť.